Dobre, tak akože ten začiatok, tak k tomuto som sa dostala asi tak, že som bola úplne vyhoretá zo svojich podnikateľských aktivít. Ja som kedysi vlastnila kamenné obchody niekoľko. Kamenné obchody s čím? S oblečením značkovým. Začala som pánskou módou. Moja prvá firma vlastne šila pánske obleky na mieru, keďže vtedy ten trh bol naozaj zlý s tými pánskymi vecami, ako absolútne nič nebolo v Bratislave, všetko sa chodilo do Viedne kupovať. To bolo celkom úspešné, len ja som potom tú firmu musela zavrieť a tak ďalej. To som tak od píky začínala, to bolo fakt také podnikanie, že od rekonštrukcie pivničných priestorov až cez neviem čo všetko, čím som prešla. Potom neskôr, ja som 7 rokov fungovala ako moderátor a scenarista vlastne v Markíze, čiže tam som to aktívne fungovala, čiže to bol taký nepodnikateľský čas. A potom som zase začala podnikať, keď som si otvorila tých niekoľko predajní v centre Bratislavy, zase to bola, začala som pánskou modou, ale už značkovou. A mala som tie značky Job, René Lézard. Jo, ja mám k oblečení blízko. Hej, hej, a... som. Teď už jenom velkoobchodně, tak jak se vám dařilo pro pánskou třeba? Třeba většina našich zákaznic mají dámské oblečení, že? Právě proto, že to nebylo. Jakože dámské oblečení se ještě dalo najít, ale když chlapi chceli business oblečení a ten taký servis okolo toho nebyl, já jsem možná měla tu pridanou hodnotu, že sme robili aj servis ohľadom toho, že sme tých mužov obliekali, že sme im donastajlovali tie veci, že sme robili servis takým tým vyťaženým mužom, napríklad sme členov vlády obliekali a tak ďalej. Akože úplne zadarmo bol ten servis, aj to všetko bolo kvázi taká tá pridaná hodnota. To celkom fungovalo až do tej chvíle, kým neprišla kríza a potom nám otvorili ten veľký obchodný dom Alize, ktorému sme nevedeli absolútne konkurovať, čiže to bolo dosť teda zaujímavé. No. Postupně pozatvárala ty predajně s dost velkou ztratou. Proč jste se dala na Amazon? Přece jenom je to trošku něco jiného, nebo vidíte v tom nějaký společný princip, že jste si řekla, díky tomu oblečení naučila jsem se určitý věci, já teďka to zúročím na Amazonu při výrobě vlastních produktů. Ono je to také zvláštné, lebo já jsem stále pozerala po tom internete, já jsem Papua z Novej Gvineji, čo sa týka akože fakt internetu a vôbec narábaním s počítačom a ja neviem, keď som videla HTML kódy, čo sa tam dali, tak akože to bolo fakt hrozné pre mňa, ale musím povedať, že som s tým prešla všetkým. Ale vždy ma to nejako lákalo nemať predajňu, keďže som na to doplatila a som si povedala, že chcem ísť už do nejakého podnikania bez rizika, lebo niekoho toho podnikateľského ducha určite v sebe mám, ale už som nechcela absolvovať také veľké riziko, že teraz zase si najmem niekde nejaký priestor a stratím všetky peniaze na tom, že budem proste vsádzať do niečoho, čo ani nie je moje. Proč vám to třeba přijde jako menší riziko? Nám spíš lidi psali naopak, že mít ten kamenej obchod a investovat do toho třeba stovky tisíc korun nebo desítky tisíc euro ve vašem případě, tak je taková jako jistota, kdežto podnikání na Amazonu je právě obrovský riziko, kde se přijde o velký peníze. Tak. Právě naopak, lebo všetko vlastně odpadá. Keďže jsem s tím prešla, mala jsem nie jednu predajňu, mala jsem obrovské predajňa v centre mesta, to byly teda iné peniaze za nájom, energie a všetko to, a o zamestnancu ani nehovorím. To boli asi najväčšie položky, ktoré som ja stratila. Teraz tie zásoby na tom sklade, teraz tie zmluvy, my sme mali obrovské zmluvy, ja som chodila 3/4 roka dopredu do Düsseldorfu vyberať tovar. To znamená, že som ho musela zaplatiť, to boli v tom milióny korún dopredu, a ten tovar si mi ostal teda na účte. Zostal mi v tom sklade a bolo to otrasné a nič som s tým neurobila. Fakt som to za hubičku predávala potom a prípadne rozdávala. Ja v tom obličení dělám, tak o tom mám trošku představu, kolik procent jsou teďka, řekněme, skladové zásoby pro Amazon a kolik to bylo předtím? Když to zkusíte nějak procentuálně nebo nějakým poměrem vyjádřit. To je absolutně směšné proti tomu, co jsem já teda musela investovat minimálně ještě do těch začátků, a to jste nevěděli, či vám to půjde nebo nepůjde. To znamená, že ten kapitál, který jsem já vložila do těch kamenných obchodů a vložila jsem do toho, je neporovnatelný. To je nič. A jsem si povedala, že či už mám teraz, já nevím, 3000 eur, nebo nemám, tak už v porovnaní s tým, je to oveľa menšie riziko ako to, čo som ja vlastne riskovala vtedy. Co třeba ten výsledek, jo? Jako, jak pravdepodobný je, že v dnešní době sa vám bude dařit třeba v tom kamenným obchodu s tým oblečením a jak pravdepodobný je, že uspiejete s produktem na Amazonu? Když
byste to tak nějak srovnala, tak co vám přijde pravděpodobnější, nebo lepší? Keďže som sa na toto dala, tak toto mi príde teda pravdepodobnejšie už len z toho titulu, že ako keby na to existoval nejaký vzorec, ktorý nás vy učíte, teda, že ako sa fakt dá dostať na tie predné miesta predaja, ako sa dá dostať vlastne do toho online biznisu. Že ako keby na to existovali nejaké schody, ktoré fungujú evidentne, keďže vy všetci to robíte a asi pre niečo to robíte, že vás zaškrtili za rok všetci, keby zistili, že to nefunguje. A ja tomu verím, že to funguje, pretože veľa čítam a veľa som si aj pred tým kurzom ešte naštudovala o tom a má to hlavu a petu podľa mňa. A fakt, keď človek sa do toho zakusne a bude robiť tie veci, čo teda vy hovoríte, ten launch toho produktu a tie sociálne siete a tieto veci, čo teda fakt je španielská dedina dosť pre mňa momentálne, čiže ja sa to dosť uvorím. Ale na druhej strane ma to tak motivuje, že robím veci, ktoré som doteraz vôbec nerobila. Fakt mať ten kamenný obchod je niečo úplne iné, ako mať online obchod. Takže pre mňa je to aj výzva po tej stránke, že som sa hrozne veľa vecí naučila za tie 2 mesiace.